Peter Ševčík píše pri videu z Čiernej vody: idem predať orgány. A je tu nová nálož hejterských komentárov. No podľa toho, čo som pozeral, tak na to, aby si mohol dovoliť tento dom, tak musel by si predať srdce, to máš maximálne za 200 000, následne by si musel predať pečeň, tu máš maximálne do 150 a obličku, tu máš za 100, takže vybavené. Alebo si môžeš zobrať hypotéku, čo je možno tá lepšia varianta. Patrik 91 píše: to je všetko pekné, ale ceny ako na Floride. No pozrite ľudia, ak sa vám to nepáči, tak sa kľudne presťahujte na tú Floridu, do Nemecka, do Anglicka, kľudne aj do Dubaja. Avšak v USA je napríklad niečo ako daň z nehnuteľnosti, ktorá je vo výške od 0,5 do 2,3%, čiže ak vlastníš nehnuteľnosť za 500 000 eur, tak každý rok z nej zaplatíš až niečo vyše 11 000 eur za to, lenže ju vlastníš. Braník píše: a kde na to dneska niekto zobere? No Braník, mali sme tu už pár návrhov, napríklad ako Peter, tak môžeš predať orgány, alebo väčšinou ľudia pracujú a zarábajú na to, aby si niečo kúpili, takže kľudne si môžeš zobrať hypotéku.